Bývanie na dedine alebo v centre mesta. Ak preferujete tú druhú možnosť, tak mám pre vás špeciálnu ponuku. Taká, ako sa často neobjavuje, pretože predávame dom na Bielanského ulici v Kysuckom Novom Meste. Moje meno je Martin Paluch a toto je on. Bývať v srdci mesta, odkiaľ máte naozaj všade blízko a ešte s takýmto pekným výhľadom, to vám zabezpečí táto bytová jednotka, ktorá sa rozlieha na 2 podlažiach a spodok môžete využívať podľa vášho uvaženia. Buď tam môžete rovnako bývať, alebo to môžete využiť na podnikanie. A keď si prejdeme dozadu, tak práve v tejto časti nie je žiadny mestský ruch, ale tu nám štebotajú vtáčiky. Naozaj veľkorysý priestor na spodnom podlaží, ktorý môžete využiť či už ako súčasnosti na bývanie, alebo ako kanceláriu, pracovňu, prípadne ako nejakú prevádzku, obchod či ordináciu. To všetko tu môžete urobiť, pretože priestor máme až dozadu a samozrejme ešte s rozľahlým pozemkom, ktorý vám môže slúžiť napríklad po obednému odpočinku. Na svoju výmeru až prekvapivo veľká záhrada a samozrejme, ak ju chcete vidieť a zažiť tento božský kľud v centre mesta, stačí sa mi ozvať.